Blíži sa čas Farského dňa v Lamači, 29. júna 2024 v Lamači, ktorý sa bude dohrávať tuto na Farskej záhrade, kde už je postavený dokonca stan. A súčasťou dražby rôznych krásnych vykovaných sekier, svietnikov, prípadne iných predmetov od lamackého farára Lea Pavláka budú aj zaujímavé výrobky, ktoré si doniesla z Tanzánie. Čo to bude a ako sa to bude dražiť a prečo by si ich mali ľudia vydražiť? Dobre, tak budú to výrobky z dreva, ktoré pochádzajú z Tanzánie, ale aj z iných krajín v Afrike. Niektoré som priniesla ja a niektoré máme z veľmi staré zbierky, 30-ročnej zbierky ebenových výrobkov jedného pána, ktorý ich zanechal pre účely charity. A budeme ich dražiť, ako si povedal, 29. júna a chceli by sme ten výťažok z tej zbierky venovať občianskemu združeniu Misie a konkrétne tento konkrétny výťažok pôjde na studňu alebo studne, uvidíme, koľko sa nám podarí vydražiť, ktoré budú inštalované v Tanzánii. Aké predmety dávaš do dražby? Sú to predmety z tvojej osobnej zbierky, aj z veci, ktoré si priniesla z Afriky? A čo to vlastne bude? Hovorila si mi o krásnom Betleheme, v prípade o iných veciach, tak skús nás nalákať na niečo z toho. Áno, budú tam krásne rezbárske výrobky, budú tam maličké Betlehemy, budú tam sošky takých žien, ktoré si nesú na hlave nádobu s vodou, to sa tak hodí k tej studni. A bude tam jedna vec, ktorú som si doniesla ja z Tanzánie, ktorá sa mi nesmierne páči. A je to posledná večera z ebenového dreva, ktorej teda som ochotná sa vzdať pre túto zbierku. Dúfam, že zaujíme aj ľudí, ktorí budú pri aukcii. Takže tento farský deň, ktorý tu bude v Lamači, bude mať vlastne také dve charitatívne zbierky. Jedna bude z vecí ukovaných Leom Pavlákom. Tá výťažok z tejto zbierky pôjde na lamačskú charitu. Presne tak. A veci, ktoré si priniesla z Afriky, ktoré prípadne aj možno Leo dá z Afriky, možno aj ja niečo pridám z Afriky, a budú venované na kopanie studní v Tanzánii? Áno. Kde presne? V ktorej lokalite? Vieš aj? To ešte nevieme. Máme dve také vytipované lokality. Buď to bude v Sukamahele, kde je Peter Majerník kňazom, alebo to bude v Kahame, kde je páter Salvatore, s ktorým má občianske združenie Misie tiež teda veľa spoločných projektov a toto by mal byť ďalší. Takže 29. júna o koľkej? 29. júna myslím, že 18:30 začína dražba. O 15. bude svätá omša s Tomášom Halíkom, potom 16:30 diskusia na tejto záhrade a po nej začne dražba. Ty tam budeš, dúfam. No jasné, srdečne vás pozývame.